Dostal som také odporúčanie, že by som si mal obrazy nalakovať. Rozbil som sa pre takýto sprejový lak aj na akryl, aj na olej je vhodný. Väčšinou to dobre dopadlo, ale jedna tuba bola nejaká vadná, zle to s nej aj striekalo, kvapalo. A zistil som, že z tej jednej tuby mi to normálne obrazy poškodilo a rozleptalo farbu, takéto fláčiky zostali, čo je pod tým papier. Tento je ešte viac poškodený. Skoro ma z toho porazilo. Takže do budúcna už asi obrazy nelakujem, aj keď väčšinou to dobre dopadlo. Ale toto, čo sa stalo, to je ťažké teraz aj opravovať a ani sa mi nechce. A boli to jedné z mojich najobľúbenejších obrazov.